Takže čaute, Čeken Slovakia, rozás víta pri ďalšom videu zo série Počítače za rozumnú cenu. Skôr ako sa do hocičoho pustíme, vám chcem popriať všetko dobre do nového roku, šťastné a veselé, užite si sviatky tak, ako sa patrí. A napíšte do komentu, čo ste dostali na Vianoce, pochváľte sa, ja si to rád prečítam. Takže sa do toho pustíme. Počítač, ktorý si dneska ukážeme, chcel Dávid Jurko a chcel, aby som spravil počítač do 1100 eur na základe Intel s farben do červená, bez monitora, iba počítač, takže vlastne len bedňa, najlepšie na streamovanie a určite najnovšie hry na ultra. Takže nejaké také informácie, ako hovorím vždycky, ak pozeráte video neskôr po vydaní, tak ceny sa už môžu líšiť, alebo sa súčiastky už vôbec nemusia predávať. V tom prípade napíšte do komentu a ja vám dám nejakú alternatívu. Samozrejme, ak chcete, aby váš počítač bol vybratý do ďalšieho videa, tak vlastne musí mať najviac lajkov a ja ho teda potom spravím. Takže sa do toho pustíme. Ako procesor som vybral Intel Core i5-6600, je to 4-jadrový procesor s taktom 3,3 GHz, Turbo Boosto na 3,9 integrovanou grafickou kartou a 6 MB L3 cache pamäť. Je to vynikajúci procesor na hranie, na livestreamovanie, je to proste veľmi dobrá vec. Samozrejme má integrovanú grafickú kartu, ktorá nám pomôže s livestreamom, keďže je tam Intel QuickSync, je to veľmi dobrý výber. Stojí 248,04 € alebo 6749 korún českých. Ako chladič na procesor sme vybrali Silentium PC Spartan 3LT. Je to taký bežný chladič, je ale dobrý, má medené trúbky, takže dobre odvádza vlastne teplo z procesora. Je tichý, je výkonný, je lacný, takže myslím, že to je vynikajúca voľba. A samozrejme, ak budeme náš procesor držať na nižších teplotách, tak sa zvýši jeho životnosť. Stojí 16,28 € alebo 439 korún českých. Ako grafickú kartu, ktorá vlastne pohňa tento celý systém, je Asus Turbo GTX 1070. Je to vlastne, dá sa povedať, že nová séria týchto grafických kariet na tom Pascale. 8 GB pamäte, čo si myslím, že je neskutočne veľa. Môžete vlastne hrať aj na 4K, alebo môžete mať všetky textúry na najvyššie nastavené a táto karta si s tým hravo poradí. Takisto podporuje vlastne aplikáciu alebo teda program Shadowplay, cez ktorý sa dá livestreamovať alebo nahrávať videá a podobné veci. Má vysoké takty, je to proste Nvidia, je to vynikajúca grafická karta. Stojí 440,90 € alebo 11999 korún českých. Ako pamäte RAM som vybral Patriot Viper 4 Series 16 GB kit. Sú to RAMky vlastne na DDR4, výkonné sú hej 2400 MHz, takže budete mať v určitých hrách zvýšený výkon alebo pri editovaní videí, po prípade pri livestreamovaní. Je to 16 GB, čo je vlastne, dá sa povedať, že už taký skoro štandard dneska, alebo taký menší na štandard, pretože niektoré hry potrebujú už 12 a dokonca aj 16 GB, čo si myslím, že je celkom smutné, no. Stoja 103,90 € alebo 2829 korún českých. Ako matičnú dosku sme vybrali MSI H110 Gaming. Je to taká základná doska. Podporuje DDR4, čo je vlastne to, čo potrebujeme. SATA 3, USB 3.1, takže vlastne rýchly prenos medzi médiami. Samozrejme veľmi dobrá integrovaná zvuková karta, ktorá má vlastne 8 kanálové audio, čo vlastne 7.1, takže 7+1 dá sa povedať. Takisto má aj dobrú sieťovú kartu, takže ak máte nejaký kvalitný internet, tak budete mať vlastne stabilné pripojenie, žiadne výpadky a podobne. Stojí 74 € alebo 2019 korún českých. Ako náš primárny disk je vlastne SSD disk, kde bude operačný systém a nejaké programy, ktoré na vás budete využívať. A je to Silicon Power SSD S55, 120 GB SSDčko. Na operačný systém a základné programy toho postačí. Tiež to mám takto počítačov vlastne zariadené. Samozrejme je to SATA 3, takže strašne rýchle čítanie, aj zápis tam je. Čítanie píšu, že cez 500 MB zápis až 350. Myslím si, že to je oproti pevnému disku veľká výhoda. Stojí 43,90 € alebo 1199 korún českých. Ako náš sekundárny disk, na ktorom sú hry, pesničky, filmy a vlastne programy, ktoré zaberajú viac toho, je Seagate Barracuda, je to 1 TB disk, 7200 otáčok, 64 MB cache pamäte, SATA 3. Je to celkom kvalitný disk, samozrejme. Je rýchly, ale nie je tak rýchly ako SSD, ale na tieto veci to postačí. To je 53,90 € alebo 1479 korún českých. Ako zdroj pre náš počítač som dneska vybral taký kvalitnejší zdroj, keďže tento počítač bude vlastne vo veľkej záťaži a potrebujeme mať stabilné všetko. A ešte k tomu tento zdroj je
taký veľmi dobrý v jednej určitej veci a to si hneď povieme. A tento zdroj je Forton Hyper M600, 600W zdroj, 85 plus vlastne efektivita, čo je vynikajúce. Aktívne chladenie, tichý, výkonný. A čo je tá najväčšia a najlepšia vec vlastne na tomto zdroji je to, že je modulárny. To znamená, že si zapojíte vlastne kábel len, ktoré potrebujete, takže budete mať veľmi peknú, čistú bedňu, hej. Budete mať dobrý prietok vzduchu, nič vám tam nebude zavádzať a budete mať vlastne taký pekný celý systém. Stojí 73,04 € alebo 1949 korún českých. Ako posledná vec je vlastne naša kieska, naša bedňa, ktorá je taká základnejšia, ale ak chcete, kľudne si môžete priplatiť za niečo lepšie, ale podľa ma to postačí, je pekná, dobré, chladenie má a podobne. Je to Evolve O, ten názov si skomolujem podľa seba, takže no hate, SA02, ako vidíte, červená podsvietená kejska, červená bočnica, priehľadná, vpredu červený menchilátor, samozrejme má vpredu USB vstupy, to vlastne USB 3 tam je vstup a dvakrát USB 2 vstup, čo je také dosť postačujúce. Samozrejme sú tam aj audio jacky, či už je to na mikrofón alebo na slúchatka. Je to veľmi dobrá kejska, si myslím, za svoju cenu a je dosť pekná. Stojí len 33,42 € alebo 910 korún českých. Takže toto bol počítač pre dnešok. Týmto počítačom pustíte samozrejme najnovšie hry na tie najlepšie detaily, keďže tá grafická karta je neskutočne výkonná. Takisto tam je vlastne aj štvoredrový, viac menej najnovší Intel, ktorý si s týmito hrami poradí tiež hravo, takisto aj s livestreamom, aj s renderom ťažkým. Je to vynikajúci systém, si myslím, pre dnešok, ale takisto aj budúce hry, ktoré vyjdú, si s nimi veľmi ľahko poradí, keďže podporuje tá grafická karta DirectX 12 a nové hry vlastne budú bežať na tom. Je to veľmi dobrý systém. Takže ak sa vám páčilo toto video a chceli by ste ďalšie, dajte like a odber. Nezabudnite lajknúť našu facebookovú stránku, na ktorej vlastne sú nejaké informácie a môžete tam vlastne dať otázky a podobné veci, na ktoré sa budem snažiť odpovedať čo najviac, lebo je tam toho fakt teraz veľa a samozrejme sú Vianoce, malo času, veľa vecí treba riešiť a je to také teraz hektické, ale sa budem snažiť vlastne odpovedať na všetko, či už na Facebooku alebo na YouTube. Každopádne ešte raz vám prajem príjemné sviatky, šťastné, veselé, šťastný nový rok, užite si to. Budú ešte vlogy medzi týmito vlastne dvomi veľkými sviatkami, čo sú vlastne Vianoce a Silvester. Takže ja vám prajem príjemný zvyšok dňa, užite si dnešnú večeru, neviem keď tam toto bude video, takže ak ste si užili, tak dobrú chuť a dúfam, že vám chutilo. A to je všetko a čaute.